Po víkende sa opäť hlásime s televíznymi správami v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Českej republiky Miloš Zeman sa nachádza na oficiálnej návšteve Belehradu. Dnes mal na programe stretnutie s prezidentom Srbska Aleksandrom Vučičom a otvorenie Českého domu, ktorý bol postavený na Vračari takmer pred 100 rokmi a bol teraz kompletne zrekonštruovaný. Ako vyhlásil Milan First, ktorý je predsedom Združenia Česká beseda Belehrad, teraz sa opäť budú mať kde stretávať Česi žijúci v Belehrade a môžu sa zase venovať aktivitám, ktoré pred 2 rokmi kvôli koronavírusu museli prerušiť. Vučič povedal, že za 2 minulé roky obchodná výmena s Českom sa zvýšila 3-krát. V roku 2022 dosiahla hodnotu 1,7 miliard eur. S Českou republikou spolupracuje Srbsko v oblasti špecializovaného priemyslu, nehnuteľnosti či dopravy. Dvaja prezidenti podpísali deklaráciu o silnení kultúrnej spolupráce. Vučič zablahoželal novozvolenému prezidentovi Česka Petrovi Pavlovi a Zemanovi zaželal ešte veľa rokov vo verejnom živote Európy a pochválil aj spoluprácu s českým veľvyslancom v Srbsku Tomášom Kuchtom. Riaditeľka Republikového fondu pre zdravotné poistenie Sáňa Radojevičová-Škodričová a predseda obce Stará Pazova George Radinovič navštívili dnes kompletne zrekonštruovanú budovu pobočku fondu pre zdravotné poistenie v Starej Pazove, ktorá patrí pod filiálku Sriemska Mitrovica. Budova bola obnovená aj zo štátneho, aj z obecného rozpočtu. V staropazovskej pobočke Republikového fondu pre zdravotné poistenie pracuje 8 ľudí a zahŕňa okolo 60 tisíc poistencov. Ako povedal predseda obce Stará Pazova George Radinovič, do budovy sa viac decénií nevkladalo, naposledy bola opravená strecha v roku 2006 a dnes vyzerá budova čisto a moderne, preto je veľmi rád, že sa našiel spoločný jazyk, že sa renovácia úspešne zakončila, čo môže byť dobrým príkladom pre ostatné prostredia. Ako zverejnila riaditeľka Škodričová, do kompletnej renovácie bolo vložených 40 miliónov dinárov, pričom 23 miliónov vyčlenil štát a 17 miliónov lokálna samospráva. Minister zahraničia Ivica Dačič sa stretol s talianským veľvyslancom Lukom Gorim. V rozhovore vyjadrili záujem o ďalšie prehlbenie celkovej spolupráce a strategického partnerstva oboch krajín. Podľa Dačiča k prehlbeniu spolupráce určite prispieje štvrtá spoločná schôdza dvoch vlád, tiež podnikateľské fórum Srbsko-Taliansko, ktoré bude 21. marca v Belehrade. Taliansky veľvyslanec uviedol, že toto podnikateľské fórum sa sústredí na tri oblasti: energetickú a zelenú tranzíciu, poľnohospodárstvo a agrotechnológiu a do tretice aj na infraštruktúru. Podľa neho ide o tri hlavné úseky, v ktorých by Taliansko chcelo investovať a prostredníctvom nich rozvíjať partnerstvo so Srbskom. Gori tiež pripomenul, že v máji bude v Novom Sade poľnohospodársky veľtrh, na ktorom Taliansko bude partnerskou krajinou. Ministerstvo vnútra zverejnilo, že na portáli e-úprava je od dnes sprístupnená nová služba e-državľanstvo a e-saglasnosť. Po novom sa už aj cez internet dá vybaviť osvedčenie o štátnom občianstve, ktoré bolo doteraz jedným z najžiadanejších dokladov. Okrem potvrdenia o občianstve je novinkou aj podávanie súhlasu splnomocnenia, napríklad na vyzdvihnutie cestovného pasu alebo na prihlásenie pobytu. Aby občan mohol využívať služby na portáli e-úprava, je potrebné, aby bol prihlásený cez mobilnú aplikáciu alebo kvalifikovaným elektronickým certifikátom. Pri spustení nových elektronických služieb v Kancelárii pre informačné technológie a elektronickú správu bol prítomný aj minister informovania a telekomunikácií Michailo Jovanovič, minister vnútra Bratislav Gašič a riaditeľ Kancelárie pre IT a elektronickú správu Milan Latinovič. Poľnohospodárska odborná služba Sriemska Mitrovica bude vydávať elektronické ID čísla poľnohospodárskym výrobcom a bude tomu tak v budove obce Stará Pazova na ulici Svetosávska 11 v svadobnej sále v týchto termínoch: útorok 31. januára, štvrtok 2. februára, útorok 7. februára a štvrtok 9. februára v čase od 9. do 13. hodiny. ID číslo je nevyhnutné pre registrovanie poľnohospodárskych výrobcov na tzv. E-agrari. Ministerstvo poľnohospodárstva iniciovalo proces zavedenia registrovaných poľnohospodárskych gazdovstiev do elektronického systému e-agrar s cieľom zmodernizovať a urýchliť proces zápisu a zmien údajov do registra poľnohospodárskych gazdovstiev.
Knihovnička zo Starej Pazovy Nataša Filipová a sochár z Nových Bánoviec Dragan Ďorđević získali plaketu Svetlosť za životné dielo. Najúspešnejším jednotlivcom v roku 2022 sa stal Peter Babič z Novej Pazovy, ktorý získal tretie miesto v kategórii mladších recitátorov na republikovej prehliadke. Kultúrno-umelecký spolok Branka Radičeviča zo Starej Pazovy sa stal najúspešnejším kolektívom v roku 2022 v obci Stará Pazova, keďže ich staršia detská folklórna skupina obsadila druhé miesto na republikovej súťaži. Na slávnosti sa včera večer v divadle udelilo ešte 27 bronzových, 20 strieborných a 4 zlaté plakety na základe dosiahnutých výsledkov. Organizátorom podujatia boli Zväz ochotníkov obce Stará Pazova za podpory obce Stará Pazova a Strediska kultúry Stará Pazova. Plaketa Svetlosť je najvyššie uznanie v oblasti kultúry v staropazovskej obci. Predsednička zhromaždenia obce Stará Pazova Nataša Mitičová vo svojom príhovore zagratulovala k dosiahnutým výsledkom a k odmenám všetkým zúčastneným. Súčasťou včerajšej slávnosti bol aj kratší kultúrno-umelecký program, v ktorom vystúpili spevácke skupiny, ktoré v minulom roku dosiahli pozoruhodné úspechy na súťažiach a festivaloch. Členky Združenia pazovských žien pri Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka v sobotu usporiadali tradičné priatky. Staropazovčanky si do klubu pozvali hostky z viacerých prostredí, s ktorými udržujú dobrú a úspešnú spoluprácu. Boli to členky Asociácie spolkov žien z Pivnice, Báčkej Palanky, Selenče, Lalite, Báčského Petrovca, Hložian a Aradáča. Prítomných pozdravili predsednička SKUSu Libuška Lakatošová aj predsednička pazovského združenia Anna Horvátová. Program moderovala Anna Balážová. Ženy sa venovali ručným prácam, vypočuli si spev Združenia pazovských žien, solistky Horvátovej či recitáciu Katky Potranovej. Archivárka Ústredného archívu Evanjelickej cirkvi Katarína Verešová vo svojom texte veľmi trefne sprítomnila, ako to bolo voľakedy na priatkach. Na tomto podujati nechýbalo chutné občerstvenie, tradičné staropazovské jedlá. Mládežnícky kultúrno-umelecký spolok Svätý Sáva z Novej Pazovy má za sebou svoj 21. výročný koncert, ktorý sa konal v sobotu 28. januára v plnej divadelnej sále v Novej Pazove. Na pódiu sa predstavili detské folklórne skupiny, mužská a ženská spevácka skupina a ľudový orchester. Členovia súboru ukázali publiku zaujímavé choreografie, ako sa v rôznych častiach Sriemu tancuje. Rok 2022 bol pre spolok Svätého Sávu veľmi úspešný. Okrem koncertov pre domácim publikum sa zúčastnili aj na mnohých festivaloch, cestovali po celej krajine a najväčší úspech zaznamenala staršia detská skupina, ktorá získala zlato na pokrajinskom festivale detských skupín Vojvodiny. Z elektrodistribúcie ohlasujú, že zajtra 31. januára v Novej Pazove v čase od 9. do 12. ostanú bez elektrického prúdu užívatelia v ulici Gavrila Principa od čísla 1 a 2 po číslo 40 a 43. V čase od 12.30 do 13.30 nebudú mať elektrinu v rovnakej ulici od čísla 42 a 45 do konca ulice. Volejbalistky jednoty, ktoré sú líderkami s 37 bodmi, prehrali v sobotu v rámci 14. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Železničiarky z Lajkovca vyhrali nad jednotou 3-1 po setoch 25-22, 22-25, 25-14 a 28-26. V ďalšom kole bude hrať jednota proti Červenej hviezde v Belehrade. Predtým si ešte volejbalistky jednoty zahrajú v štvrťfinále Challenge pohára a hrať budú proti portugalskému Portu. Zápas sa odohrá 1. februára o 19. hodine v Starej Pazove a revanš je naplánovaný na 8. februára v Portugalsku. Volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec prehrali v rámci 14. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska na hosťovaní v Belehrade, kde hrali s Červenou hviezdou. Výsledok 3-2 po setoch 25-17, 23-25, 23-25, 25-19 a 15-11. V ďalšom 15. kole Omladinac na svojom teréne bude hrať s družstvom z UBU. V sobotu v rámci 20. kola Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska Dunaj v Starej Pazove vyhral nad Novým Pazárom 96-73. Tým si naši hráči zvýšili šancu dostať sa zo spodnej časti tabuľky. Ďalší zápas bude hrať Dunaj proti Zlatiboru Gold Gondola a pôjde o ťažký zápas, kde rozhodne hlasom treba veľa koncentrácie a šťastia.
V útorok bude polooblačno, prevaha oblakov, slnečných lúčov pomenej a slnko sa ukáže najmä v popoludnejších hodinách. Teploty od mínus 1 až po 8 stupňov, mierny vietor pocítime zo severozápadnej strany. A posledné dva januárove dni, vojvodinský kalendár, sú v ňom mená Ema a Amadea. Dnes, zajtra Emil. Pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.